Ahojte, moje meno je Likan a chcel by som vás privítať u môjho videa z hry Counter-Strike, presnejšie z módu Base Builder. Ako už z názvu môžete poznať, jedná sa o stavanie kempov baseov. V následujúcich videách sa vám alespoň trošku pokúsim objasniť, ako sa takéto kempy stavajú. Tieto videá začínam nahrávať na veľký podnet hráčov, ktorí sa ma stále pýtajú, ako si postavil hentan ten kemp, ako si postavil tento kemp. A úplne najlepšia otázka je, keď sa ma nejaký hráč opýta, ako sa do toho kempu má dostať. Takže v prvom dieli začneme s takým ľahším kempom a to je tunel. Tak poďme na to, ideme stavať. Takže základom je mať autolog, to sa vie každý. Takže na začiatku kola si vždy musíme nahrábať alebo zobrať všetky bloky, ktoré budeme potrebovať na stavbu. Keďže budeme stavať tunel, tak je najlepšie si zobrať dva bloky, z ktorých budeme ten tunel stavať. A potom zvyšné bloky, z ktorých budeme stavať kabinku. Tak, to bude strecha. Ešte posledný blok a už sa môžeme pustiť do stavby. Takže najlepšie ako začať, alebo ako začínam ja, je, že si postavím vrchnú časť tunelu. Tá vrchná časť musí byť položená tak, aby sa tam nedalo skákať. Musí byť úplne nízko, ale nemôže byť zase tak nízko, aby vás to buglo. Nemusíte to dávať tak tesno, ako to dávam ja. To je iba tak trošku môj zlozvyk. Ďalej, táto bočná stena, ktorú práve stavám, je najlepšie, keď je čo najtenšia, aby ste po nej mohli chodiť. Tak, teraz zadnú stenu. Ešte tá bočná časť toho tunelu musí byť trošku v popredí, aby tam bola taká menšia medzerka, cez ktorú môžete takto prejsť. Tak, teraz predná stena. Najlepšie je, keď ju postavíte s oknom, aby vás zombíci videli. Je síce možné, že ak vás zombíci uvidia, pôjde na vás možno 8 zombíkov, tak možno neprežijete, ale budete mať za to strašne veľa bodov a to je podľa mňa hlavné, aby ste mali čo najviac bodov. Dávajte si naozaj veľký pozor, keď staviate okna, aby to nebol ďalší vchod. Teraz si už postavíme iba ľahký strop, proste ľahký strop, čo k tomu viac dodať. A ostalo nám ešte veľká kopa času a dokonca nám zvýšil ešte jeden blok. Rád by som sa ešte zmienil o jednom príkazu do konzole. Tento príkaz vám vlastne robí to, že vy zombíkov uvidíte ako klasických ľudí. A prečo je to takto lepšie? Je to lepšie z toho dôvodu, že tieto skiny, ktoré vy vidíte ako zombíku, sú trošku posunuté. To znamená, že vám sa možno zdá a aj to vidíte a ste si istí, že ste trafili zombíkovi hlavu. Lenže keďže on má ten skin posunutý, tak vy mu to hlavu netrafíte. Ale keď uvidíte tie defaultné skiny, tak to nie je posunuté a je to presne spravené. Čiže keď máte ten defaultný skin a vidíte toho zombíka ako človeka a trafíte mu hlavu, tak máte istotu, že ste mu naozaj trafili.
No, takže za toto kolo sme zabili približne 20 zombíkov a v prepočte na body to je podľa mňa celkom úctyhodné číslo. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, bolo by milé to oceniť lajkom. Ak nie, a čo už dislajkom. Tak najlepšie by ste mohli dať nejaký objektívny koment, kde by ste napísali, čo je byť zle a ja by som to v budúcom videu sa snažil napraviť. Tak ahoj a počujeme sa na budúce.